ženskej téme, rozprávame sa o menštruácii, tak si poďme trošku rozobrať aj tie menštruačné pomôcky, ktoré používame, pretože teraz vyšla taká informácia, že práve tí moderní pomocníci, naši ženskí, ako napríklad menštruačné nohavičky či kališok, že nie sú úplne najlepšie pre naše zdravie, pretože vraj obsahujú tzv. Večné chemikálie. Tak som zvedavá a určite so mnou mnohé ďalšie ženy, že či je na tom niečo pravdy a čo to vôbec znamená tie večné chemikálie? Tie večné chemikálie po našom medicínskom nazývame endokrinné disruptory, ktoré sa do popretia dostávajú v poslednom období. Vedia nám ovplyvňovať menštruačný cyklus, imunitný, endokrinný systém, tým, že vedia nám blokovať hormóny alebo napodobňovať ich funkciu a tým pádom môžu ovplyvniť aj menštruáciu a menštruačný cyklus ako taký. A patria v tomto ponímaní, v týchto pomôckach sú zlúčeniny flóru, ktoré majú tzv. Tú absorpčnú schopnosť a dotykom s genitáliami môžu sa prenikať do organizmu, môžu sa v ňom hromadiť, lebo majú takú schopnosť ukladať sa do tukového tkaniva a môžu sa ich následky prejaviť až neskôr. Takže, a ich následky sú aké? Áno, takže môžu okrem tých abnormalít v menštruačnom cykle, ak sa teda pravidelne dostávajú do nášho organizmu, spôsobiť aj iné rakovinotvorné účinky a takisto môžu ovplyvňovať aj všetky ostatné systémy. Dokonca bola taká štúdia, kde sa zaznamenávalo v pupočníkovej krvi novorodencov sledovanie týchto disruptorov a zo 400 sa tam našlo 280 takýchto látok v pupočníkovej krvi. Čiže je to téma, ktorá je vysoko aktuálna a snažíme sa stále nájsť, aké sú tie limity a ktorá tá fáza alebo ktoré to množstvo je pre organizmus ešte bezpečné. No dobre, ale teraz keď rozprávame o tých nových pomocníkoch, tam sme spomínali tie menštruačné nohavičky, tie kališky, no ale dobre, aj tie bežné menštruačné vložky predsa obsahujú v sebe nejaké látky, vďaka ktorým sa nestane taká nehoda, že potom máme nejaký flak na nohaviciach alebo podobne, že vlastne oni premieňajú tú tekutinu, tú krv na nejaký gel. Áno. Takže tým pádom mi vychádza, že ani tie menštruačné vložky mnohé nie sú úplne bezpečné. Áno, presne, ale je v nich ako keby tých absorpčných to o niečo menej. Aj v tamponoch, aj v tých vložkách o niečo menej. Nohavičky sú samozrejme ekologickejšie, sú výnimočné, že nám naozaj chránia to životné prostredie, zabezpečujú opakované použitie, ale tých popísaných množstvo týchto látok v nich je okolo 60%, v porovnaní s tamponmi, kde je približne 20%. Takže sú zdravšie určite, čo sa týka prevencií nejakých infekcií pri dodržiavaní tých zásadných hygienických pravidiel, ale teda môžu spôsobiť časom aj takéto ťažkosti. To je naozaj zaujímavá informácia, pre mňa úplne nová. Pani doktorke, zatiaľ ďakujem.